Moja firma vlastne presadzuje nové myšlienky, čo sa týka zdravej výživy. Čiže snažím sa všetko to, čo je už zastaralé, to, čo už sa má zmeniť, je čas zmeny, tak jednoducho zrúcať tieto staré dogmy a priniesť niečo nové. No a niečo podobné vlastne sa snažím prenášať potom v myslení aj pri zaobstaraní automobilu firemného. Čiže niečo, čo je pokrokové, niečo, čo prináša skutočne zásadnú zmenu, čo nás posúva vpred a niečo, čo je tiež šetrné, ohľaduplné voči prírode. Takže vlastne preto som sa rozhodol podporiť vlastne tento projekt Nissan a rozhodol som sa práve pre elektromobil. A ľudia sú väčšinou zaskočení, lebo ešte je to vlastne novinka. Mám v Nitre, neviem, asi len jedno auto je v Nitre, takže väčšinou pozerajú a vidím také prekvapenie v ich tvárach, že čo to je, nič nepočujem. A bežne ľudia, keď vidia moje auto, a už keď teda sa mi stane, že sa niekto prihovorí, tak toto auto dostáva väčšinou názov autíčko. Neviem prečo, ale toto je jednoducho pomenovanie verejnosti, také, ktorá bežne v okolí sa prihovorí, že aké pekné autíčko, pretože nejakým spôsobom je to pre nich niečo milé, niečo príjemné, sympatické možná, takže s takýmito reakciami sa stretávam. Dobíjal som spočiatku, keď som kúpil auto, tak som dobíjal v garáži alebo tu na prevádzke. A keď teda to dobíjanie je pomalšie, to znamená, musí sa s tým rátať, že potrebujete nejaký čas, keď máte vybitú batériu, takže to bola jediná taká limitácia, ale inak nebol problém, lebo keď prídete večer alebo popoludní a už nejazdíte, tak do druhého dňa by ste nabili aj dve, aj tri batérie za ten dlhý čas, takže ako s tým problém nebol. Ale teraz už teda nabíjam aj v Nitre na rýchlo nabíjačke, kde teda naozaj je to komfortné, rýchle. A ešte som si vlastne vymyslel aj taký svoj spôsob adaptovaný, že vlastne nabíjam len po 60%, kedy ten prúdový príkon nabíjací je oveľa vyšší, pretože on vlastne so stupňom nabitia klesá, aby vlastne tá batéria sa neprehrievala, tak je to regulované istým spôsobom prúdovo, takže ja idem len po 60% a viem, že keď nepotrebujem teraz veľký dojazd, tak jednoducho mi to stačí, ale som veľmi rýchlo obslúžený, za 10 minút odídem preč z nabíjačky a naozaj je to rýchle, komfortné. Tak ten ekomód využívam, ale menej, pretože vlastne keď jazdím po meste, tak tam je potrebná tá dynamika a vlastne potrebujem, aby to auto reagovalo rýchlo na zmenu dopravnej situácie. A skôr to vynahradím tým, že mám citlivejšiu nohu na plynovom pedále, čiže dá sa to ako veľmi hravo nahradiť, takže preto ten ekomód až tak nevyužívam. Jedine pri tých dojazdoch, keď potrebujem, že jednoducho, aby viac sa rekuperovalo energie, tak si zaradím ekomód. Tak čo sa týka interiéru a priestoru, tak ako pozitívne hodnotím Nissan. Je to priestorné auto, má veľmi pekný tvar, aj kufor je pomerne veľký, čiže nie je to nejak obmedzené ako na mnohých autách, že vlastne do kufra nedostanete pomaly ani jednu tašku, takže tu nie je ten problém. Čo sa týka tichosti chodu auta, tak pri cúvaní využívam tú signalizáciu, ktorá vlastne upozorňuje na cúvanie, ale som si toho vedomý, že to auto je tiché, takže dávam pozor na chodcov a spomalím včas, čiže predvídam tie situácie, jednoducho idem pomalšie. Náklady sú určite nižšie ako pri údržbe bežného automobilu so spaľovacím motorom, pretože tu vlastne sa nevymieňa olej, servisné intervaly sú raz za 30 000 km, aj tam je vlastne servis veľmi jednoduchý. Hlavný servis sa týka vlastne kontroly stavu batérie, takže to vlastne je celý náklad, ktorý bude určovať tú rentabilitu aj nákladovosť toho automobilu, čiže batéria hlavne. Myslím si, že to bude auto budúcnosti, pretože umožňuje nám vlastne využívať obnoviteľné zdroje, to znamená, môžeme kľudne dobíjať toto auto z slnečných kolektorov, z vodnej elektrárne, to znamená z tej energie, ktorá neustále je k dispozícii okolo nás, stačí ju len zachytiť a dostať do auta a môže nám slúžiť táto energia.